historický objekt nedaleko Banskej Štiavnice sa môže pochváliť zaujímavou symbolikou podľa kalendára. Má 4 vchody, 7 arkád, 12 komínov, 52 izieb a 365 okien. Ak si myslíte, že ide o kaštiel vo Svetom Antone, vážení diváci, triafate do čierneho. No a práve v tomto svetoantonskom kaštieli sídli múzeum, ktorého riaditeľom je Marián Číš a pozvali sme si ho do dnešnej relácie bez klopania. Vitajte. Dobrý deň, ďakujem. Pozdravujem divákov TV13. Pán Číš, ako sa vám žije, ako sa vám darí? Lebo v dnešnej dobe si zvykneme ťažkať na nedostatok peňazí, nedostatok návštevníkov a tak ďalej a tak ďalej. Tiež si trochu ťažkáme, ale veľmi nám to nepomôže, tak sa snažíme trošku pri tom ťažkaní aj niečo robiť preto, aby návštevníkov sme mali. Máme šťastie, že máme krásny kaštiel, ktorý zachovali pôvodné rody Kohári a Coburg pre naše budúce generácie, to je už naša povinnosť zachovať. No a vďaka tomu, čo nám krásne zachovali, my to zveľaďujeme, vlastne môžeme prilákať mnoho návštevníkov do kaštieľa. Jednak je to umelecko-historická zbierka, pôvodný mobiliár kaštielny, ktorý ostal po týchto rodoch. Prakticky celý kaštiel vieme inštalovať tým pôvodným mobiliárom. Je ten z mála unikátnych teda kaštielov na Slovensku, ktoré máme všetko pôvodne zachované vďaka ním. No, máme tu unikátnu polovnícku expozíciu, veľmi atraktívnu, veľmi mnoho krásnych podujatí, výstav. Takže snažíme sa všetko preto, aby sme návštevníkov udržali, aby sme si čo najmenej ťažkali. No nie je to ľahké v dnešných časoch, ale snažíme sa. Ľudí chodí dosť. No, je tu drevko, takže trošku klopkám. Báli sme sa začiatkom roka, ako myslím každá organizácia v oblasti kultúry tohto roku. Našťastie sa nám to javí tak, že mali návštevníci aj tohto roku záujem pozrieť si kaštiel, čo nás veľmi teší a je tam čo pozerať, takže nech sa páči ďalej. Myslím si, že áno, každý, kto tam bol, ja tiež vám dáme za pravdu, že návštevníci si naozaj môžu prísť na svoje, môžu obdivovať prekrásne expozície so vzácnymi exponátmi, môžu sa poprechádzať po krásnom parku, ale je tu ešte niečo, čo láka a nie len poľovníkov, to sú vaše aktivity. No a medzi ne patria aj Dni svätého Huberta. V čom sa, pán Číš, odlišujú tieto vaše oslavy od osláv v iných regiónoch? Tak by sme mali to šťastie, že sme začali tieto oslavy vlastne na celom Slovensku. Odlišujú sa hlavne tým, že sú celoslovenské. Záštitu má ministerstvo pôdohospodárstva, sú využívané ozaj na to, aby boli ocenenia odovzdávané jednak rezortné ministerské, jednak Slovenského poľovníckeho zväzu. A myslíme si, že ten náš areál, to nádvorie kaštieľa, celý ten park, celá tá expozícia poľovnícka vytvára taký dôstojný rámec pre takéto podujatie, že vlastne na Slovensku, dovolím si povedať, že nie je taká obdoba, že by takto sa až to mohlo byť. No ale zase nesmieme zaspať na vavínoch, musíme sa snažiť kvalitou toho podujatia nejakým spôsobom niečo atraktívne za každým pre poľovníkov, nepoľovníkov pripraviť. To znamená, že myslíme si, všetko preto robíme, aby tieto boli trochu iné, keďže sú celoslovenské ako tie ostatné, ale v každom regióne sú už veľmi zaujímavé, pretože každý región má čím do poľovníckej histórie a kultúry prispieť. Takže my sme radi, že robíme tie celoslovenské. Nevedeli ste nás skúsiť do Rakúska, do Nemecka, ako to robiť, ako to robia inde? No keď sme začínali, tak mali sme také vlastne, že skúste schodiť tam pozrieť, tam pozrieť. Našťastie sme zvolili vlastný scénar, pretože naša slovenská kultúra poľovnícka je taká bohatá, že teraz nás veľmi teší, že niekedy už 19. rok robíme teraz, že asi po 5 už rokoch chodili z Nemecka, z Rakúska pozerať a obkúkávali a dokonca na základe nášho niečo začali robiť. Takže nás to veľmi teší, že my sme trošku tak dávali ten smer a nie len sa priučali od ostatných. O Dňoch svätého Huberta sme hovorili tak trochu všeobecne, ale môžete vymenovať, máte tam naozaj mnoho zaujímavých súťaží, prezentácií, osobností, tak aspoň také tie pravidelné stále akcie. Ťažko sa vymenuje všetko, pravda, že zlatým konicom programu a hlavne nosným je Svetohubertovská omša, pretože vlastne oslavy chcú povedať odkaz legendy o Svetom Hubertovi, to znamená zver nielen loviť, ale aj chrániť, pochopiť je význam prírode a podľa toho tak trošku krotiť tie svoje vášne. No a my sa snažíme tento odkaz legendy nielen cez tú Svetohubertovskú omšu povedať, ale dôstojne kultúrnymi podujatiami, ako sú pravda, že celoslovenské súťaže vo vábení jeleňov, za každým, keď sa niečo ide diať, tak odznejú lesné rohy alebo lesnice, poľovnícke signály, ukazujeme, aké sa dodržiavajú poľovnícke tradície na polovačkách, pred polovačkou, po polovačke, i to, že sa dokážu poľovníci zabaviť. Je to veľmi široká škála počas 2 dní tých podujatí. Sú tam celoslovenské súťaže, na ktoré si už poľovníci zvykli. Je to najkrajší, najlepší poľovnícky nôž, poľovnícky šperk, aj humorné súťaže, hajníková žena, poľovníkových 5F, a hádzanie flinty do žita, to je taká 15-kilová, majú tam čo robiť, tiež sa v tom lámu rekordy. Takže je tam atraktívny rybolov. Tých podujatí je
dielčích je strašne veľa, mohol by som takto pokračovať, ale treba sa prísť pozrieť a navštevníci uvidia. Presne tak. Toto podujatie je, myslím si, vhodnou príležitosťou na to, ako oboznámiť verejnosť s poľovníctvom, s problematikou ako takou. Ja si myslím, že práve táto téma si to zaslúži, aj vzhľadom na verejnú mienku, ktorá mnohokrát vám asi robí vrásky na čele. Čo poviete? No je to presne tak. Podujatie Dni svätého Huberta, ale viacej iné podujatia, ktoré na Slovensku sa organizujú v rámci Slovenského poľovníckeho zväzu, teda prezentácie poľovníckej kultúry, mali poukázať na to, že poľovníctvo nie je len samotný lov zvery, že to je predovšetkým starostlivosť o tú prírodu, o to životné prostredie, pretože poľovník, ak chce niečo uloviť, alebo chce píšiť svojimi tými trofejami, čo nie je hlavné poslanie, a musí sa snažiť tú zver dochovať, a aby mal čo najlepšie, musí vedieť, aké zásahy do prírody robiť. Poľovníci sú tí, ktorí dennodenne chodia do tej prírody, poznajú zver a vlastne oni pomáhajú tomu, aby udržali tú vzácnu rovnováhu. To je veľmi dôležité. Aj pomôcť prírode, aj si z nej zobrať niečo, čo nám vlastne dáva to bohatstvo, ale tak, aby sme jej neublížili. A to je veľmi dôležité. Slovenskí poľovníci to dokazujú, pravda, že nájdu sa rôzne výnimky aj v rámci nimi, nájdu sa výnimky aj medzi tými, čo kritizujú, lebo sa v tom veľmi nevyznajú. Ale väčšinou ten základ je taký, a dosvedčuje nám to aj stav našej zvery, že tí poľovníci sa dokážu to starať dobre.